Vítajte v našom outdoor dieli testu pri Malovte, kde sa bude odohrávať v pohorí Malej Fatry v oblasti Malebnej Klačenskej Magury. Testovali sme v podmienkach od 0 do -2 stupňov Celzia, preto sme zvolili funkčné spodné prádlo zo syntetiky a na to sme hneď aplikovali vrchné vrstvy. Budeme štartovať z výšky 1100 metrov nad morom. Je to kvôli tomu, že sa vieme rýchlo vrátiť na chatu. Budeme to robiť štýlom medzi aerobnou a anaerobnou zónou. Budeme dostatočne veľa potiť. Uvidíme, aká je bunda priedyšná. Následne vyjdeme na ski Alpoch hore na kopec, kde postojíme 20 minút. Počas týchto 20 minút uvidíme, či sa bunda dokáže usušiť na našej telesnej teplote. Uvidíme tiež, že či tieto bundy nám poskytnú dostatočne veľký teplný komfort. Predišnosť bundy Carpus Live sa počas mojej pohybovej aktivity ukázala ako vysoká. Na vrchol kopca som vyšiel mierne spotený. Bundu som následne testoval pre pasívnu priedišnosť počas 20 minút státia. Cca po 5 minútach som pocítil, že spodná vrstva vyschla. Bude to mať na starosti zrejme pri Malovte Silver Active v kombinácii s materiálom Thermofleece, ktorý zase odvetráva buky bundy. Počas šlapania rozhodne veľa závažilo to, že rukavy majú o 40 gramov na metr štvorcový menej výplne ako zvyšok bundy. Toto hodnotím ako veľké pozitívum a bundu to predurčuje na zimné aktivity ako speed climbing a ski touring. Samozrejme sa nestratí ani u turistov, ktorí radi na výlete rýchlo kráčajú. Elastické manžety bundy si Carpus veľmi dobre prepracoval. V tenkých prstových rukaviciach sa veľmi dobre uchopujú a naťahujú na ne. Manžety sa držia a nesťahujú sa dole z rukavic. Značne ťažšie to však išlo v hrubších palčákoch, napriek tomu sa mi manžety podarilo natiahnuť na ne. Kapucňu je možné natiahnuť na príľbu Camp Speed 1, nie je však dobre vyriešená pre takéto príľby. Vyťahuje to z pásu bundu dohora. Meriam 190 cm. Ak by sa im podarilo toto doriešiť, máme na svete dokonalú bundu. Jej strih je viac atletického rázu. Bunda je vodoodpudivá, nie však nepremokavá. Predišnosť bundy Zion Arctic sa počas mojej aktivity ukázala ako nevhodná pre aktivity blížiace sa anaerobnému prahu. Na vrchole kopca som bol mokrý na hrudi a krížoch. Vyschnúť sa mi nepodarilo ani do 20 minút. Pocit vysušenia som začal nadobúdať až po 30 minútach. Počas státia mi v bunde nebola zima, čo potvrdzuje, že pri Malovte hreje aj ako mokrý. Bunda dýcha, čo som mohol odsledovať na vykondenzovanom pote na vonkajšej chrbtovej časti a aj samotnom vyschnutí bundy. Bundu považujem za vhodnú pre aerobné aktivity ako turistika, horolezectvo a ski alpinizmus. A to aj vďaka jej obojsmernému centrálnemu zipsu, za čo Zajo chválim. Elastické manžety vymyslel Zajo svojím spôsobom. Pri tenkých rukaviciach sa mi zdalo, že by manžety mohli byť ešte dlhšie. Pri hrubých rukaviciach sa naopak ukázali ako postačujúce. Pás je dlhší, čo sa nám hodí, keď sa budeme zohýbať, prípadne pri lezení bude naďalej zakrývať kríže. Kapucňa je veľmi fajn aj na príľbe, za to posielam ďalšiu pochvalu. Bunda je strihovo voľnejšia a v pohode sa pod ňu zmestia ďalšie hrubšie vrstvy. Vďaka tomu bude vhodná aj na lyžovanie, prípadne len tak do mesta. Na Arctic ostáva eco-friendly vďaka 60% výplne z recyklovaného materiálu. Bunda je vodoodpudivá, nie však nepremokavá. Predišnosť bundy Ferinov 1 sa počas mojej aktivity ukázala ako nevhodná pre anaerobné aktivity. Na vrchol kopca som vyšiel spotený, a to na hrudi a na krížoch. Bundu som následne testoval pre pasívnu priedišnosť počas doby 20-minútového státia. Cca po 18 minútach som pocítil, že spodná vrstva vyschla. Pripisujem to vlastnostiam pri Malovte Gold Lux izolácie. Bunde mi počas státia nebola zima, napriek tomu, že bunda bola mokrá. Bunda dýcha, čo bolo vidieť na skondenzovanom pote na chrbáte, z vonkajšej strany a na samotnom vyschnutí tejto bundy. Elastické manžety bundy sú spomedzi týchto troch bund riešené najjednoduchšie, avšak najefektívnejšie. Tvorí ich jedna silná gumička, ktorú som bez problémov natiahol v tenkých rukaviciach, ako aj hrubších palčákoch na rukavice. Kapucňu je možné natiahnuť na príľbu Camp Speed 1, ktorá je viac podlhovastá. Týmto Ferino potvrdzuje predurčenie bundy na ski alpové a horolezecké aktivity. Bunda je vodoodpudivá, nie však nepremokavá. Carpus Liscam je veľmi ľahká bunda s Polartec Alpha výplňou, vhodná pre zimné anaerobné aktivity. Viac čeknite na davorim.sk. Zajo Alta je ženská verzia Zajo bundy Narvik, ktorá kladie dôraz na teplo a ekologickosť produktu. Viac čeknite na zajo.net. Ferino Hoster je veľmi priedišná softshell bunda s komplet odvetraným chrbátom. Využijete ju počas celého roku. Viac čeknite na ferino.sk. A vidíme sa na horách z Tiger.sk. Čauko.